videu si idem zahrať Grow Garden. Ako vidíte, už tu mám nové veci, ako toto, čo vôbec neviem, čo je. Aj henten kvet. Neviem, čo som teraz šťukla. Potom tu mám ešte tie jahvodky. Ako vidíte, je tu velikánska a ešte neviem čo, ak si všimnite, ak ste si dačo všimli, tak dačo nové, tak to je nové. No ako vidíte, ešte si pamätám, že toto je nové a to ešte tento kvet sa mi zdá, že som nemala tieto 3 kvety, ešte 2 sú schované akože v záhrade. A inak vidíte, tak tu idem, najskôr sa pozriem tu na, čo dostanem. Lízatko. Tak ja to aj kde už dám. Lízatko, poď. Som zabudla, že aj ako sa to ovláda. Ja som tu lízatko, ale. OK. Ja už som z toho celá dopletená. Dúfam, že dačo inakšie neposuniem. OK, co by mohlo byť? Také pekné lízatko bude mať. A teraz sa pozriem, že čo som dostala. Mám toto. OK. Parádne vypadá, ako to v ruke držím. To je mega skvelé. Takto by som akože všade mohla chodiť. To je vážne mega skvelé, ako to mám v ruke. A ešte za sebou necháva tú bielu čiaru, ktorá je na konci ružová. OK, tak ja si to dám. Vymením za tohto. A dám tam tohto. Som aj trochu zabudla, že ako sa to robí. OK, asi ho už tam mám. Kde je? Už ho tam vidím. Tu ne. Už tam letí. Má tu aj druhých. Kde sú títo? Počkať. OK. Tu mám tú hviezdu, ktorá má 33 rokov. Tu dám k 3. Tam ešte žiadneho nemám. Neviem, ako to mám pridať. OK, už ju tam mám, ale dám jednotku. Tam mám najlepších. Tak ja si tieto zbytočné veci tu nadám a inak ešte v dnešnom videu sa pokúsim získať čo najnovšie ovocie, ako viete. No tak to je toto Romanesco seed. Tak tak ja neviem, čo zatiaľ budem robiť. Ja si dám lupu, že možno už mám, že koľko aj tá je na moja obľúbená rastlinka. Ja som dačo zobrala. OK, kvitok. Inak, ak neviete, tak tu je taký tajný stánok, čo som včera objavila. Neviem vôbec, že na čo je, ale je tam. Tak. Spadla som. Chcel by som mať obrovský kvet, ale to zrejme nebudem mať. Tento velikánsky je ešte oveľa väčší. Tu na dinosaurus pobehuje. Tak ja jablčka nazbieram.
idem ich predať. Akože typujem, no asi nie, neboli tak vzácne až. Alebo, neviem. Možno to budem 1 bilión, ale pochybujem. Trochu to asi zaseklo. Nebol to bilión. Inak je poriadna búrka. To si nechám. Lebo ak budem potrebovať ten kvietok, no tak ako viete, tak tu nás sa dáva tie glimmery tu na doma. A to ide do začiatku. Aha, to asi každý deň sa resetuje. Takže jahodku dáme. Jahodok mám veľa. Mám. Najskôr sa pozriem, že ak je to dáko drahé, no tak to tam asi ani zrejme nedám. No, akože dáko to ani není drahé. Tak ja tu jahodku tam dám. Veď som už to tam dala. Tomu nechápem. Na čo mám dávať druhú? Je noc? Aha, asi už tuším. Nie. Ak si dobre pamätám, tak táto druhá tu ešte nebola. Ani toto tu ešte nebolo, to dneska pridali. Asi už som na to prišla, že to nemá byť táto jahoda, ale tá obyčajná. Som úplne zabudla, že existuje. Čo je toto? OK. Neviem, kde som sa objavila. Tu
tu na som poprvýkrát. Predávajú dáčo? Predávajú. Ja by som chcela to posledné. A neviem ako, že čo mám urobiť. Tu na všetci idú, tak aj ja si pôjdem. To ako som ďaleko, tam je tu je taký ostrov. Tu je taký veľký ostrov. Akože vidíte tam, že moja záhrada, tak ja akože nechápem, že prečo ju nevidím, tú záhradu. Tých koľko tu na je? Akože zatiaľ ich som našla. A teraz je tu tretí. Tu nás sú, to je taká kostra, či čo? Ja neviem. Dúfam, že tu neuviaznem v tomto svete. Ešte tu je taký neviditeľný, to už... On semienka predáva síc. Ak som to správne pochopila. Hej. Chcel by som tie dve posledné. Čo je toto? To posledné. A neviem, ako to otvoriť. Ok, tu je ešte taký. Ja sa pozriem tu na ešte vzadu, či takých nenájdem. A tu je ešte. Asi už chápem, že musím od prvého si kúpiť, ale pomaly sa mi otvoria ďalšie, zrejme. A neviem. Teraz mám ísť vonku z portálu. Ja neviem, akože už som tu na, nechce sa mi ísť vonku. OK. Tak skúsim ísť vonku, či sa dá čo zmenilo. Tu je ďalší. Tak nič. A tu je ten portál. Ja skačem. Hop. Ono to skončilo, škoda.
to ne, ono to vážne muselo skončiť. Tak čo som získala, toto ani neviem na čo to je. Tak ja si musím kúpiť jahôdky. Dúfam, že budú. Lebo chcem získať ďalšiu vec. Takže v budúcom videu vidím, či získam ďalšiu vec, alebo možno sa to aj zmení už. Takže toto je asi z dnešného videa všetko, tak ja už asi zrejme končím a tako mi to začalo sekať.